Myslím si, že nie o toľko viac ľudí cvičí v posilňovni, ako možno keď sme my boli mladší, ale je to viac prezentované, takže to bije do očí. Takisto možno pomocou nejakých influencerov alebo ľudí na sociálnych sieťach, ktorí neprezentujú len zdravý životný štýl, ale taktiež nejaký svoj vzhľad a výzor svojho tela. Toto si myslím, že je dosť motivujúce pre mladých, hlavne chalanov, aby do toho fitka zavítali, aby sa to stalo nejakou ich rutinou a začali naberať svalovú hmotu. To je pravda, len zase treba tam mať ten limit, že dokedy to je motivujúce a kedy to už je také demotivujúce skôr. Pretože keď niekto používa nejaké anabolické steroidy, zvýši sa svalová hmota natoľko, že potom vyzerá, že toto je ten štandard, ktorý by mal každý dosiahnuť a tým pádom bude sú deprimovaní. Avšak anabolické steroidy nie sú jediný spôsob, aký môžeš dosiahnuť hypertrofiu, čiže svalový rast. A budem veľmi rád, ak sa o tomto v dnešnom podcaste porozprávame, keďže určite máme veľa toho, čo prebrať. Tak najprv by som zapýtal, čo to vlastne je tá hypertrofia? Čo je ten svalový rast nejako tak obšírne povedané? Hypertrofia sama o sebe je slovo len, ktoré označuje nejaké zväčšenie niečoho. Čiže hypertrofia svalovej hmoty, alebo teda svalov, znamená to, že zvýšime objem našich svalov. Vieme ju spôsobiť veľmi jednoducho cvičením, kde vzniká nejaké napätie a následne pomocou rôznych fyziologických procesov sa dostaneme až k tomu teda, že nabereme svalovú hmotu. V tomto máme dve také skupiny adaptácií. Jedna z nich je teda adaptácia nášho nervového systému a druhá adaptácia teda skôr periférna, teda naberanie svalovej hmoty, respektíve či už je to sarkoplazmatická alebo myofibrilárna hypertrofia, to si možno neskôr rozoberieme, ako sa odlišujú. Teda môžeme pozorovať nárast sily aj bez nabratia svalovej hmoty. Môžeme to vidieť pri napríklad aj malých deťoch, ktoré keď začnú cvičiť alebo sa hýbať a tak ďalej, začnú silnieť. Samozrejme oni naberajú hmotu, aj svalovú hmotu, ale nemusia automaticky vyzerať nejako obrovsky. Druhá táto skupina sú ľudia, ktorí buď dlhodobo necvičili, alebo nikdy necvičili. A teda tieto neurálne adaptácie sú potlačené, respektíve nevyvinuté a pomocou lepšej aktivácie svalov a celkovo práce, či už synchronizácie, väčšej aktivácie našich jednotlivých svalových vlákien a motorických jednotiek vieme dosiahnuť to, teda, že tá generácia sily je väčšia aj bez nárastu svalovej hmoty. Toto mi pripomína jeden čas, alebo teda jednu našu konverzáciu, ktorú sme mali. Je to o tom, že prečo človek má taký veľký progres na začiatku a potom dosiahne nejaký bod, kedy je už jeho sila keby maximálna a potom už sa hýbe pomaličky. Napríklad bench press, máš prvý tréning, neviem, 30-40 kg, potom máš hneď ďalší tréning 45, 50, ale potom dosiahneš dajme tomu 85 kg a už ideš iba hore po dajme tomu 2,5 kg. Že toto si pamätám, že si spomínal, že je to preto, lebo ty už nejaké svaly máš, ale nemáš ich zapojené úplne na 100% a je ľahšie tie svaly zapojiť, ako vybudovať nové svalstvo. Presne tak. Nevieme ich úplne zapojiť na 100%, vieme sa k tomu veľmi priblížiť, ale presne ako hovoríš, vieme keby tými neurálnymi adaptáciami vyždímať z tých svalov to najviac, čo vieme a potom, keď už tieto neurálne adaptácie, čož dosť veľkým synonymom k nim je aj koordinácia, čiže to, že ty sa zlepšíš v tom danom cvičení, vieš ho lepšie vykonávať, je tam menšie zapojenie ostatných svalov, ktoré nepotrebuješ pri tom cvičení, čiže taktiež väčšia stabilita toho cvičenia a následne teda, keď už sa dostaneš pri to, nie že maximum, ale tie neurálne adaptácie tam do istej miery prebehnú, tak väčší nárok začne byť na svalovú hmotu alebo teda na pridanie svalovej hmoty, pokiaľ chceš teda posúvať či už svoju svalovú silu alebo ten výkon ďalej. No počúvam tu veľa takých odborných výrazov, ako neurálne adaptácie a ja mám tiež taký jeden odborný výraz v hlave a je to mechanizmus svalovej hypertrofie. A čo to vlastne je? Mechanizmus alebo teda niečo, čo spôsobuje svalovú hypertrofiu, že ak tomu teda správne chápem, tak máme rozličné mechanizmy, minimálne do nedávna sme si mysleli, že máme viacero mechanizmov, ktoré priamo spúšťajú svalovú hypertrofiu. To sa do istej miery vyvrátilo, možno už si aj ty počul a určite si počul, že svalovým poškodením a teda tým, že máš veľkú svalovicu a tým, že teda rozbiješ ten sval a cítiš sa, že je naozaj bolestivý, tak
tým si spôsobil to, že teda ten sval poriadne narastie? Áno, počul som samozrejme, aj sa tak hovorí, že vlastne ono, čo bolí, to rastie, ale z toho mi tak vzýšla jedna otázka, že teda keď tú bolesť necítim, tak svaly nerastú? No a toto je práve to, hej, jedným z tých mýtov, ktoré boli dlhodobo považované za pravdu, tak je to, že svalové poškodenie, alebo teda potrebujeme mať svalovicu na to, aby sval rástol. Dnes už vieme, že primárnym spúšťačom svalovej hypertrofie je mechanické napätie a to je teda sila, jednoducho povedané, ktorú naše svaly generujú a dokážeme teda spúšťať svalovú hypertrofiu aj bez toho, aby ten sval sa poškodil. Takže toto už máme vyvrátené. No a druhým takým, alebo teda tretím z týchto troch mechanizmov svalovej hypertrofie je metabolický stres, ktorý bol ešte viac možno považovaný za toho adepta, ktorý spúšťa svalovú hypertrofiu. No a dnes už sa teda zdá, že síce priamo nespúšťa, ale dopomáha k tomu, aby svalová hypertrofia bola väčšia, dopomáha mechanickému napätiu a to tým teda, že kumuluje únavu, kumuluje metabolity a tým následne vieme sa dostať bližšie k zlyhaniu. Na tomto princípe funguje aj BFR, to je, možno si o tom niekedy počul alebo videl, že sa dá oklúzia na ruku. Čo je to oklúzia? Teda napríklad, keď si predstavíš, že keď si meráš tlak, Čiže tak nejaká taká páska, ktorou si... nielen páska, ale niečo, čo sa nafúkne, hej, má nejaký tlak, teda ti zastaví, nie zastaví, ale do istej miery ti zredukuje prietok krvi. Okay. A teda toto sa používa veľa aj v rehabilitácii a pri zraneniach, tak dokážeš aj v malej intenzite, napríklad okolo 30 až 50% jednorazového maxima, ale dokážeš mať taký istý alebo podobný nárast svalov ako s naozaj intenzívnymi hmotnosťami, pokiaľ teda toto BFR není prítomné. Čiže je to akoby nejaký doplnok k cvičeniu, že si takto tie svaly zapaskuješ, nafúkneš ten daný predmet a začneš cvičiť a tým pádom môžeš podnietiť ten rast svalov nejako viac? Prakticky zvýšiš mechanické napätie tým, že je tam nárast metabolitov a tým teda potrebuje ten sval pracovať tým, že nemá sprístupnený tak kyslík a taktiež metabolity sú tam sústredené viac alebo ich kumulácia je väčšia, tak následne sa dostaneš k tomu zlyhaniu bližšie, než keby tam tá oklúzia nebola. Čiže teda mechanické napätie je teda to primárne. Hej, presne ten primárny mechanizmus, bez ktorého teda nám svaly neporastú. Máme aj nejaké iné techniky, ako podnietiť tento svalový rast? Nejaké špeciálne cviky, ktoré priamo sú na to, aby ti svaly rastli, alebo všetky cviky majú podobný efekt, aby ti rastli tie svaly? V základe asi by sme sa museli viac špecifikovať, buď na začiatočníka, alebo na niekoho, kto už je veľmi pokročilý. Každopádne každé jedno cvičenie, kde vykonávame toto mechanické napätie a je tam určitá intenzita, tak samozrejme podnecuje svalový rast. Dôležité potom je, že na čo sa chceme špecifikovať, ktorú časť možno svalu chceme zapájať. Dôležité je myslieť potom na stabilitu toho cvičenia, na páku toho cvičenia, kde nastáva najväčšie napätie a tak ďalej. Sú tam rôzne špecifika, nad ktorými sa môžeš zamyslieť, aby si ako keby spravil to cvičenie čo najviac efektívne pre svalový rast. Z môjho pohľadu, ak začínaš cvičiť alebo tvoj tréningový vek je malý, tak je zbytočné sa nad týmto zamýšľať a naozaj porastieš kvázi aj z takých, nechcem to nazvať, že blbých cvičení, ale možno niektorí odborníci tvrdia, že toto by si mal robiť inak a inak, ale zo začiatku je fajn v tomto byť obozretný, je fajn v tomto aj mať trénera a vedieť, aký objem zvoliť, akú intenzitu zvoliť, ako vykonávať tie cvičenia a tak ďalej. Len chcem podotknúť to, že nemusíš teraz píkovať každé jedno cvičenie a byť teraz tu sa mám o centimetr posunúť, tu nie, bla bla bla, hej, že naozaj nad tým premýšľať a skôr sa s tým zaťažovať, než z toho nejako benefitovať. Lebo zo začiatku proste ten proces, hlavne keď ide o nabratie svalovej hmoty a nie o nejaký možno zdravotný stav a tak ďalej, tak každé cvičenie z môjho pohľadu je prospešné aj pre svalový rast, pokiaľ vykonávané v dostatočnej intenzite, prípadne bližšie k zlyhaniu. Keď niekto si vyberie, že radšej bude cvičiť ťažšími váhami, ale nebude to technicky dobre robiť, keď niekto cvičí napríklad cross a robí ich polovičné, ale s dvojnásobnou váhou,
ako vyrobil nejaké cross, ktoré proste vyrobil technicky správne, tak má to nejaký potom dopad? Môžeme teraz sa trošku zabrnúť aj do tej schémy, ktorá bola dlhodobo nejak uznávaná, že od 6 do 12 opakovaní je ten ideálny range pre svalovú hypertrofiu. Teda, že ak sa budeme hýbať v tomto rozmedzí, tak je to ideálne pre svalový rast. Dnes už vieme, že možno nie jednotky opakovania, ale od tých možno 2-3 opakovaní až po 30-50 opakovaní. Niekde už sme videli aj, že pri 30% intenzite, 30% z jednorazového maxima sme dokázali do určitej miery, najmä pri trénovanejších ľuďoch, dosiahnuť podobné svalové prírastky ako s vyššou intenzitou. Ale potom samozrejme hlavne od tých menej trénovaných, pokiaľ cvičíme s príliš vysokou intenzitou, tak treba dbať na to, že jednak je tam vyššie riziko nejakého zranenia. Druhák, technický aspekt zlyháva, hej. Čiže ty, pokiaľ si to cvičenie není naučený, není si koordinovaný v tom cvičení a nie si ho naučený robiť keby v plnom rozsahu správne, tak samozrejme tá stabilita tam bude horšia a následne teda sa zapája viacero antagonistov, čiže svalov, ktoré ti skôr redukujú ten pohyb. Taktiež, ako už vieme z literatúry, tak cvičenie v plnom rozsahu je do veľkej miery nadradené cvičeniu v čiastočnom rozsahu, ak sa teda nebavíme o čisto natiahnutom rozsahu. Napríklad pri tých bicepsoch je to také, nie je to úplne ešte z môjho pohľadu alebo z toho, čo ja viem, doskúmané, ale ideálne aj pri začiatočníkoch je fajn dodržiavať ten plný rozsah a potom časom sa možno zamýšľať nad tým, že môžem cvičiť naozaj iba v tom natiahnutom rozsahu, môžem sa zamerať trošku na páky, kde nastáva to najväčšie napätie a tak ďalej. Čo sa potom týka nejakého rozdielu medzi váhami, ktoré sú voľné a strojmi. Dosť cvikov sa dá robiť aj na strojoch, ale zároveň aj free weights. Čiže napríklad, keď sedíš na lavičke a zdvíhaš nad seba činky, tak vieš to robiť aj z dumbbells a vieš to robiť aj kontrolovane na tom stroji, ktorý ti vlastne pomáha. Zaujímalo by ma, že aký je tam rozdiel, pretože predsa len tým strojom to vieš oveľa lepšie akoby kontrolovať, máš tam tú techniku plus minus nejakú stabilnú a hlavne máš tam tú dráhu, tú stabilnú, máš stále tú istú dráhu. Napadlo mi, že asi tam nemusíš úplne používať iné svaly na to, aby si to nejako zastabilizoval, pretože ten stroj to stabilizuje a vieš sa proste hýbať dopredu, dozadu. Ale či tam má nejaký efekt, neviem, môžeš mi povedať ty. No, čo sa týka voľných váh a teda strojov, tak ten rozdiel tam je primárne v stabilite. To znamená, ako si povedal, keď máš fixovanú dráhu a reálne ten stroj je dobre skonštruovaný na to, aby zacielil či už daný sval alebo nejakú časť toho svalu, tak je to samozrejme viac benefitujúce, pretože pokiaľ nerobíme zas 100 opakovaní a nelimituje nás nejaká vytrvalostná zložka alebo nejaká vysoká kumulácia metabolitov, tak, alebo únava, tak dáva väčší zmysel teda pracovať na strojoch, pretože limituješ tú danú svalovú skupinu alebo ten daný sval, na ktorý je ten stroj skonštruovaný. Naopak, čo sa týka nejakého benefitu s voľnými hmotnosťami, tak tá variabilita pohybu je lepšia. Čiže stroj je skonštruovaný pre nejakú všeobecnú populáciu, nie presne na nejakého daného človeka. A teda môže sa stať, že niekomu úplne nesedí. A napríklad pri práci s jednoručkami a tak ďalej, kedy sa vieme hýbať naozaj v plnom rozsahu, nastáva tam aj nejaká rotácia a tak ďalej, tak vieme do určitej miery zacieliť ten sval lepšie vo väčšom rozsahu než nástroj. Čiže z môjho pohľadu toto sú také dva najväčšie rozdiely. Čiže by si odporúčal ako začiatočník ísť na stroj a potom už keď si ten človek tú techniku nejako zlepší a vie to kontrolovať, poprípade má nejakého trénera, ktorý mu s tým pomôže, tak vtedy by mal ísť aj na tie free weights, aby poprípade zacielili tie svaly trošku inak. Môže byť? Ja si konkrétne úplne to takto nerobím, neodporúčam to. Nie preto, že by to bolo zlé, je to určite forma, ktorou sa dá začať, kľudne aj cvičiť nástroj a tak ďalej. Záleží, koľko času máš, záleží, aký je tvoj cieľ v tom tréningu. Pokiaľ je to nabranie svalovej hmoty, kľudne môžeš cvičiť aj iba na strojoch, ale z môjho pohľadu hlavne zo začiatku je fajn keby dostať kontrolu nad tým svojim telom, vedieť, kde sa hýbe aká moja časť, vedieť sa nad tým zamyslieť, vedieť pracovať s jednotlivými časťami. Tým, že s voľnými hmotnosťami, alebo teda možno aj s vlastnou hmotnosťou, nemáš tú stabilitu tak vysokú, tak musíš nad týmito vecami rozmýšľať. A je fajn z tohto pohľadu podľa mňa spoznávať svoje telo.
Čiže naučíš sa zapájať, alebo teda zapájaš veľa svalových skupín, možno to pre hypertrofiu nie je úplne ideálne, aj keď vždy je v nejakom cvičení favorizovaná nejaká svalová skupina, ale spoznáš trošku to telo, naučíš sa ho používať a ako som hovoril, nepotrebuješ optimálne nejaké stroje alebo nejaké cvičenia v určitých dĺžkach a tak ďalej, pokiaľ chceš naberať svalovú hmotu, ak si začiatočník. Čiže prepojíš vlastne svoju myseľ so svojím telom a keď vieš, že ktorý sval ako zapájať a na čo ten sval je, tak dokáže ti to pomôcť v nejakom spektre. Určite áno, v istom spektre áno, ale pri tých veľkých cvičeniach sa to asi moc nenaučíš, ale skôr som to myslel tak, že poloha svojho tela, ja neviem, poloha pánvy a tak ďalej, rôznych častí tela ti dáva potom väčší zmysel, než keď sedíš možno na stroji a robíš biceps. Dobre. A čo sa týka mimo posilky, čiže myslím tým jedlo, ako vieš podnetiť rast svalov jedlom? Je tam nejaký rozdiel napríklad medzi proteínom, kreatínom alebo steroidmi? Že akým spôsobom tieto látky fungujú na to, aby ti rástli svaly? Kľúčovým faktorom je aj to, akú potravu príjmaš, prípadne nejaké suplementy. Je dôležité pre svalový rast samozrejme príjmať bielkoviny. Tam, keď sa na to trošku pozrieme, tak je dôležité udržať nejakú tú odporúčanú dávku proteínu. Je to rôzne, pokiaľ chceš naberať svalovú hmotu, čiže ten príjem musí byť vyšší. Ak ešte do toho sa snažíš istým spôsobom chudnúť, alebo teda nie nabrať nejako takisto tukovú hmotu, tak ten príjem musí byť ešte vyšší. A teda, čo sa týka proteínu, tak to sú klasické bielkoviny, živočíšne väčšinou. Samozrejme, už máme teraz aj veľa rastlinných foriem. Medzi týmito dvomi formami je rozdiel a je rozdiel v tom, aký majú obsah esenciálnych aminokyselín. Čiže máme esenciálne a neesenciálne. Tie esenciálne sú tie, pomocou ktorých vieme skladať následne bielkoviny a sú to väčšinou tie limitujúce bielkoviny, alebo teda aminokyseliny, pardon. No a taktiež sa hodnotí ich nejaká stráviteľnosť. Obidve tieto hodnoty favorizujú skôr živočíšne bielkoviny. Samozrejme aj rastlinnými je možné naberať ďalšiu svalovú hmotu alebo teda prispievať k tvorbe svalov, ale ideálnejšie je ich buď kombinovať, alebo teda tvoriť nejaký sojový proteín, alebo príjmať bielkoviny zo soje, lebo tá sa javí zatiaľ ako najideálnejšia oproti živočíšnym. Čiže tu máme teda proteín. Čo sa týka kreatínu, ako funguje tento doplnok stravy? Teda máme nejakú nasycovaciu fázu, potom máme nejakú udržiavaciu fázu. Vieme pomocou neho zvýšiť objem kreatínfosfátu v našich svaloch, čo teda je jeden z energetických zdrojov. Je to rýchly energetický systém, ktorý nastáva v tých prvých sekundách našej nejakej práce. A teda vieme ho v našom tele zvýšiť až o 30% v trénovaných svaloch. Takisto v štúdiách sa začína spomínať, že pri zväčšenom príjme kreatínu, čiže niekde okolo 10 až 20 gramov, vie kreatín byť prospešný aj pre náš mozog a pre naše kognitívne funkcie, čož teda pri tom bežnom príjme 3 až 5 gramov nevieme úplne dosiahnuť. Každopádne taktiež kreatín viaže na seba vodu v našich svaloch, tým pádom môžeme mať ten pocit, nie je to pri každom, záleží ako ideš do tej suplementácie, či už si nasýtený, či už bežne máš teda to kreatínfosfátu v tele veľa alebo nie. Pokiaľ nie, tak môžeme vidieť ten náraz aj primárne v tom, že ťa nafúkne, závodní a tak ďalej. A je to veľmi také nekonzistentné v tom, že či kreatín keby pomáha naberaniu sily a takisto aj svalovému rastu. Ten svalový rast už je viac menej vylúčený. Skôr teda kreatín je prospešný v tom, že zabraňuje katabolizmu svalov, čiže úbytku svalovej hmoty. V poslednom rade steroidy, tak to je nejaká samostatná kapitola. Ja úprimne s nimi nemám osobne skúsenosti, čiže nemôžem o nich nejako úplne do hĺbky hovoriť. Ale je to presne taký cheat životný, by som povedal, ktorý síce je fajn na tú dobu, kedy ich možno začneš brať, záleží aj v akom rozsahu ich berieš. Ale potom samozrejme je tam veľa rizík, veľa zdravotných problémov, vyššie riziko úmrtia a tak ďalej, ale samozrejme pri steroidoch je oveľa viac zvýšená expresia hypertrofie, alebo teda máme oveľa väčšie množstvo testosterónu a teda následne aj naše hormóny pracujú inak. Vieme oveľa lepšie, rýchlejšie naberať svalovú hmotu,
ale hovorím, že potom to nesie tie rizika rôznych chorôb, či už je to srdce, rôzne kardiovaskulárne teda poruchy a tak ďalej, alebo že pokiaľ naberáme rýchlo svalovú hmotu a ten sval silne, tak máme potom ešte aj šlachy, o ktorých sme sa už aj, myslím, bavili spolu v podcaste, ktoré sa neadaptujú tak rýchlo. No a tým pádom môžeme vidieť aj napríklad taký známy kulturista Filip Gerzaral, a to veľa ľuďom už sa stalo, že im napríklad praskne kvadricepsová šlacha, alebo teda patellofemorálna šlacha, ktorá sa roztrhne najmä preto, že tie svaly veľmi zosilnejú, tým, že silnejšie oveľa rýchlejšie na steroidoch. Tá šlacha to nedokáže uniesť, následne reálne dospieme k tomu, že tam nastane ruptúra, čiže prietrž, roztrhanie tej šlachy. A ako je možné, že steroidy vplývajú na svaly, ale nie na šlachy? Čo sa týka svalov, tak tam ide teda o tú primárne genovú expresiu a toho, že máme oveľa viac zvýšený testosterón, veľmi veľa násobne. To spôsobuje následne to, že vieme tvoriť viac kontraktilných bielkovín a teda viac svalu, ale šlacha nefunguje teda na tom, že pomocou testosterónu a následne týchto signálnych procesov, ktoré sú potrebné na svalový rast, sú není prítomné teda v šlache. Hej. Šlacha sa síce do istej miery tvári ako sval svojou štruktúrou, ale zároveň jej obsah je diametrálne odlišný. Čiže ak to rozumiem správne, tak steroidy ti vyplavia hormóny alebo sa zaslúžia o to, aby telo vyplavilo viacej hormónov a na základe toho ti svaly rastú vlastne v oveľa väčšom meritku, ako by ti rastli normálne. Tak? To rozumiem správne? Áno, skrátene áno, dokážu proste pracovať s niektorými receptormi oveľa intenzívnejšie skrz rôzne signalizačné procesy a teda tam má presne vplyv aj testosterón. Dobre, a čo sa stane, keď prestanem užívať proteín? Napríklad mám proteínový prášok, užívam ho po tréningu, užívam ho vlastne napríklad ako náhradu nejakého olovrantu a rozhodnem sa, že zo dňa na deň ho proste prestanem. Tak je tam nejaká reakcia, ktorá sa stane v tele, alebo je to úplne v pohode, že prestať zo dňa na deň? Čo sa týka proteínu, tak tým, že štruktúrou je to presne to isté ako bielkoviny, pokiaľ berieš živočíšny, tak v živočíšnych produktoch, pokiaľ berieš nejaké rastlinný proteín, tak ako v rastlinných produktoch. Skrátke, ale je to však to isté. Efekt by tam nemal byť žiadny, pokiaľ ty udržíš ten príjem rovnaký, čiže miesto toho proteínu si, ja neviem, dáš 3 vajíčka, 4, 5, hej, že záleží koľko ho berieš, pokiaľ je 30 gramov, tak potrebuješ nahradiť 30 gramov bielkovín, hej. Jedine je to také, že asi bude musieť zjesť viacej jedla, pretože proteín, keďže v prášku to máš koncentrované, takže stačí ti napríklad zaliať ho nejakým mliekom, ale na to, aby si ho nahradil nejakým stejkom alebo niečo, tak musíš zjesť vlastne podstatne viacej. Nie ani podstatne, záleží čo je, však čo sa týka mesa, tak 100 gramov mesa ti to vie nahradiť. Hej. OK. A kreatín, aký bude rozdiel medzi tým, že keď užívaš kreatín a potom napríklad zo dňa na deň prestaneš užívať? Pokiaľ si prešiel to nasycovacou fázou a teda keby si blízko toho limitu, ktorý je možný dosiahnuť suplementáciou kreatínu, tak je tam potom nejaká doba tej degradácie, hej, že nie je to zo dňa na deň, teda, že by všetko odišlo, čo si nabral, aj čo sa týka teda tej vody, aj kreatín fosfátu, ale ak sa nemýlim, tak niekde okolo 4 až 6 týždňov presne trvá, dokým sa dosiahne, že je to práve podobne individuálne, ale pokiaľ sa dostaneš cca na to, kde si ho začal brať, hej, na tú úroveň. A akým spôsobom sa to prejavuje? Akože potom sa mi nejako odvodnia tie svaly, som menší, asi tak, že? Naviazaná voda sa pokiaľ stráti, pretože zníži sa aj objem kreatín fosfátu vo svaloch. Opticky môžeš vyzerať menšie. A teda tretia kategória, to čo sa stane, keď zo dňa na deň prestanem brať steroidy. Ak som ich teda samozrejme nebral 1-2 dní, ale ak som ich bral nejaký čas, napríklad rok, 2 v kuse. V tomto úplne nie som, hovorím, ja nejako edukovaný, ale keď si to zoberieme nejak racionálne, tak samozrejme všetky tie benefity sa ti postupne začnú strácať. Čo ale viem, že ktorý benefit sa ti nestratí, tak to sú svalové jadrá, ktoré ostávajú vo svaloch aj dlho potom, ako ty prestaneš brať steroidy. A teda to bola do istej miery aj taká diskusia, že vlastne niektorí ľudia, ktorí sypali a prestanú, alebo teda brali steroidy a prestanú, tak potom hovoria, že už sú naturáli, že už sú čistí, ale ty vlastne už nikdy nebudeš byť úplne čistý, pretože tie svalové jadrá, ktoré si nabral, ktoré sú výrazne, že vo vyššom počte, než keby si cvičil naturálne,
tak ti v tých svaloch ostanú a teda máš potom zase do istej miery väčšiu predispozíciu na to, aby si tie svaly nabral naspäť. Čiže vlastne máš už nejakú budovaciu látku vo svojich svaloch, ktorá ti pomôže nabrať ľahšie tie svaly, aj keď už teda nemáš tie steroidy v sebe. Hej, do istej miery áno, ale potom hej. samozrejme bez steroidov nie je ani taká regenerácia, nie je taká hormonálna štruktúra a tak ďalej, čiže pravdepodobne sa ti to nepodarí, hej, že dostať sa naspäť. A môže byť aj nejaké negatívne účinky, že napríklad nejaká závislosť sa tam môže prejaviť na steroidoch, lebo predsa len sú tu nejaké lieky alebo drogy. Po prípade sú tam nejaké veci, že keď ich vysadíš, tak môžeš mať nejaké, dajme tomu, depresie, že ti to môže zhoršiť stav, nejaký mentálny? Neviem ti povedať úplne presne, ale určite áno, si myslím, hej, že keď zrazu sa tvoje hladiny hormónov rapidne zmenia, takisto z takého poloboha možno, záleží aké máš nejaké vedľajšie účinky a tak ďalej, zrazu možno ten poloboh z teba úplne nevieš toľko regenerovať, nevieš toľko odcvičiť, degraduje sa ti svalová hmota, nevyzeráš už tak extrémne ako predtým. Samozrejme to môže mať vplyv aj na psychiku, pokiaľ ti to ešte tvorilo nejaké živobytie, nejaká prezentácia tvojho tela, tak určite to má, si myslím, možno ešte väčší nejaký mentálny alebo psychický load alebo psychickú záťaž na teba, než to, že to telo reálne degraduje a teda sú s tým spojené potom následne rôzne zdravotné rizika. To vysadenie možno nie je úplne zlé, akože skôr je dôležité to, čo si robil počas toho, keď si sypal, aký objem steroidov si prijímal, na akej báze a Ako dlho, ako čo, pravidelne no, ešte, že? áno, čo sa stalo s tým telom počas toho. Dobre, veľmi zaujímavé. Akože za mňa najlepšie asi steroidy nebrať, ale určite, ako sme sa bavili na začiatku, že ľudia majú taký ideál toho, ako by asi mali vyzerať a tým, že sa tam nevedia dostať buď tréningom, alebo nejakým jedlom, alebo možno, že si tú cestu chcú skrátiť a nechcú proste v posilke stráviť zo pár rokov, ale chcú to mať tak napríklad za pár mesiacov, tak to pravdepodobne uchylia k tomu, že si steroidy dajú, vidia ten nárast, ale potom pravdepodobne príde aj ten zostup, keď ich tam samozrejme musia vysadiť, pretože ako sme si spomínali, zvyšujú krvný tlak a možno nejaké kardiovaskulárne problémy, po prípade problémy so srdcom, alebo po prípade aj iné problémy, ktoré môžu z toho vzniknúť. Tých problémov je tam určite veľa. Takže nie je to úplne ideálne, ja úprimne to nikomu neodporúčam. Samozrejme na vrcholovej úrovni, čo sa týka športu, neviem, podľa mňa není šport z môjho pohľadu, kde by sa toto nevyskytlo. Všetko, čo sa berie ako sypanie alebo doping, musí byť nastavené teda v nejakých dopingových predpisoch, ktoré sa stále aktualizujú a stále sa vymýšľa niečo nové, čiže to, čo možno berie niekto dnes, nemusí byť doping, ale o rok to doping bude. Hej, že. Neviem, či to je úplne olympiáda, ja si úplne teraz nepamätám, len to tak mnou prešlo, že kde teda sa zúčastnia iba športovci, ktorí budú dopovaní a teda už sa tam premleli celkom veľké peniaze. A akože z môjho pohľadu je to vždy rešpekt k týmto ľuďom tiež, lebo obetujú kvázi svoj život k tomu, aby keby dosiahli nejaký výkon, či už hej, že fyzicky alebo hociaký proste. Obetujú tomu svoj život a teda my sa môžeme na to iba prizerať. Do istej miery je to fajn možno pre tých, ktorí sú naozaj čistí, ktorí nepodporujú to telo nejakými zakázanými látkami a tým pádom môžu súťažiť ako keby s rovnocennými. Vo svojej kategórii. A za mňa to je veľmi tiež zaujímavé. Ja som napríklad to nevedel, že takáto súťaž existuje, lebo vlastne tým pádom môžeš získať nejaké povedomie o tom, aký je reálny limit toho človeka. Že fakt, že predstav si nejakého človeka, napríklad Eddieho Holla, to je fakt, že monštrum, aké ešte užíval steroidy fakt na nejakej úplne že extrémnej rovni. Deadlift mal koľko, pol tony, tak teraz by mal koľko tonu, že by zdvihol, fakt reálne, keby... A tak on sypal určite, akože to dá 1000%, že Aha, okej. to si nemyslím, že je udržateľné, 170 kg mal alebo tak. Akože nebol úplne že vysekaný, mal možno aj vyššie percento tuku, ale určite Hrali látky nejaké boli látky. úplne na bežnej báze. Dobre, mám na teba ešte posledné 3 otázky, čo týka nejakých mýtov alebo nejakých takýchto otázok, ktoré z tohto všetkého vykluli. Ako prvá je taká, že keďže proteín je tá látka, ktorá ti buduje svaly, tak viac proteínu znamená viac svalov?
alebo väčší rast tých svalov, alebo je to nejaký limit, ktorý keď dosiahneš, tak už proste ti to nedokáže dať nejaký benefit? Ako už som spomínal, záleží, v akom si stave, či naberáš svalovú hmotu. Chcem nabrať svalovú hmotu, mám dajme tomu 17-18 rokov, videl som na internete nejaké video, nechcem ísť do steroidov, proste, lebo to je zlé, ale chcem nabrať svalovú hmotu. Takže viem, že okolo 1,6 gramov na kilogram hmotnosti by som mal prijať, ale ja sa rozhodnem prijať 3 gramy na kilogram hmotnosti, lebo proste, aby som mal viac tých stavebných látok, aby som viacej svalov proste mohol vybudovať. Hej. Priniesie mi to taký benefit, keď chcem nabrať svaly, alebo... Do istej miery ti to prinesie benefit nad určitú mieru a tá sa javí niekde okolo presne 2,5 až 4 gramov bielkovín na kilogram za deň. Javí sa, že by to nemal byť problém, aj keď bereš tie 3 gramy, musíš dávať na to pozor potom, že aby to nebolo moc veľa prijatých kalórií, ale celkom sa vyvracajú aj veci, ktoré boli spájané teda s príjmom bielkovín, pokiaľ teda nemáš nejakú vrodenú poruchu, alebo teda poruchu napríklad obličiek alebo pečenie, tak sa to javí ako stále zdravá voľba, aj keby si bral 3 gramy bielkovín na kilogram. Ale do istej miery už to asi moc nedáva zmysel. Každopádne treba toto brať určite do úvahy, pretože iba niekde okolo 5% týchto prijatých bielkovín ide do budovania svalov. A toto percento môže byť ešte nižšie, pokiaľ teda si nejako kalorickom deficite a chceš schudnúť. Takže preto by ten príjem bielkovín aj skrz zamedzenie nejakej svalovej degradácie a atrofie mal byť vyšší. Čiže hovoríš tak, že keď kalorický deficit máš, alebo respektíve nemáš taký kalorický príjem, tak môže ti to ovplyvniť aj rast svalov. A tak som sa chcel opýtať, že keď máš kalorický deficit, ale cvičíš, tak dokáže ti to tieto svaly nejako ovplyvniť? Lebo predsa len keď necvičíš a máš kalorický deficit, lebo chceš schudnúť, tak predpokladám, že chudneš aj svaly. Nielen tuk, ale aj svaly, pretože keď telo tie svaly nepotrebuje, tak ich chudne. Lebo ho stoja nejakú energiu. Avšak keď tie svaly potrebuješ, lebo cvičíš, tak či ti tie svaly tak či tak ubúdajú, alebo proste ti nebudú a budú ti len tuk. Je fajn zvýšiť ten príjem bielkovín počas toho, ako chudneš, ako sa snažíš chudnúť. Práve preto, aby tie svaly atrofovali alebo teda degradovali menej. Pretože keď chudneš, alebo keď teda nemáš dostatočný kalorický príjem, tak to telo si to zoberie tak, teda, že svaly sú pre mňa energia, hej, ktorú musím vydávať, sú aktívne. Tak keď ich budem mať menej, nemusí vydávať toľko energie a teda prispôsobí sa tomu, že mám menší kalorický príjem. Ale teda presne, keď budeš cvičiť a dostatočne príjmať bielkoviny, lebo aj tým, keď si zacvičíš, tak vzniká nejaká proteínová alebo teda svalová degradácia. A teda, ak udržíš svalovú proteosyntézu alebo teda tvorbu svalov nad tou degradáciou, tak ten úbytok by mal byť minimálny. Prípadne vieš nabrať svalovú hmotu, ale je to veľmi náročné, pokiaľ teda chudneš, alebo si v kalorickom deficite. OK, chápem. Tá svalová degradácia tam bude do istej miery asi vždy, ale môžeš ju Trošku spomaliť tým, môžeš spomaliť určite, ale sú určite aj prípady a hlavne záleží zase od trénovanosti, záleží od individuality, aj nejakej hormonálnej činnosti a tak ďalej. Či teda budeš ešte počas toho vedieť nabrať svalovú hmotu. Dobre. A posledná otázka, ktorú by som sa chcel opýtať, je to, že či na to, aby si nabral svaly, potrebuješ cvičiť každý deň. Alebo či je to práve to, čo je kontraproduktívne a každý deň by si práve cvičiť nemal, lebo tak si tie svaly skôr zničíš, ako im trošku pomôžeš nabrať. Toto je veľmi dôležitá podľa mňa téma a to je frekvencia tréningových jednotiek, alebo teda frekvencia zapojenia nejakej svalovej partie v týždni. To sa javí ako dôležitý faktor, najmä skrz to, že už je viacero štúdií, ktoré sa zaoberali tým, že pokiaľ cvičíš, dajme tomu 3 až 9 sérií v týždni v jednej tréningovej jednotke, a keď ich cvičíš rozdelené do 3 tréningových jednotiek. A teda tá vyššia frekvencia sa javí ako lepšia, pretože jednak ten sval dostáva stimul viackrát do týždňa. Druhák počas toho jedného tréningu, ja neviem, 6 setov, už to v tých ďalších setoch až tak moc nemá zmysel, pretože sa kumuluje únava. A naopak, pokiaľ teda si tam dáš pauzu medzi tými setmi, pondelok, streda, piatok napríklad, tak tá únava sa samozrejme zníži a ten sval je pripravený znova viac na tú hypertrofickú odpoveď, než keby teda robíš už 5. 6. set. Čiže rozumiem tomu správne, ak poviem, že nemôže cvičiť raz za týždeň a rozbombiť úplne telo, mať tréning, čo má 3-4 hodiny. A takisto asi nie je dobré ani cvičiť každý deň
neviem, 2-krát do dňa a tie svaly zaťažovať bez oddychu. Takže dajme tomu dať nejaký deň oddych medzi setmi a medzi cvičeniami a takisto to úplne rozbombiť, mať nejaký hodinový tréning, 1,5 hodinu napríklad, ktorý tie svaly zaťaží, ale takisto ich nezničí úplne. Áno, nejak tak by som to charakterizoval tiež. Nie je to ani o tom, že svaly nerozbiť, skôr byť schopný odregenerovať od jednej k druhej tréningovej jednotke. Tak ti ďakujem za veľmi výživné otázky, verím, že som nejak dostatočne odpovedal na všetky z nich. Každopádne, čo sme neobsiahli v tomto diele, tak určite môžeme obsiahnuť niekedy na budúce. Súhlasím, ja som veľmi rád za takéto konverzácie, kde sa dozviem niečo nové a určite si rozšírim vzory aj ja. A verím, že aj vy, ktorí tieto podcasty počúvate, tiež máte nejaké nové vedomosti a ak by ste mali nejaké nové otázky, tak sa nezabudnite opýtať a môžeme sa o tom pobaviť v ďalších podcastoch. Čaute. Ďakujeme. Ahojte.